Čaute ľudia, vítam vás z môjho nového videa. Takže, už sú to 3 roky, odkedy som urobil virálne video, v čom je každé slovenské mesto najlepšie, a rok na to som urobil to isté video s českými mestami. K tomu som ešte zistil, že sa tieto videá premietali v stovkách škôl v celom Československu, za čo som brutálne rád. Videá sa vám neskutočne moc páčili a lámal som si hlavu nad tým, kam sa posunúť ďalej. A fanúšikmi veľmi očakávané video bolo, v čom je každé mesto v Poľsku najlepšie. What? Rozhodol spraviť video o tom, v čom je každý štát na svete najlepší. Hell yeah! A máme čo robiť, pretože na svete máme skoro 200 štátov, o ktorých by ste ani nečakali, v čom môžu byť najlepšie. A bude tam aj Česko a Slovensko. Preto sledujte toto video až do konca a do komentárov mi hneď teraz napíšte, do akého štátu na svete by ste sa chceli pozrieť a prečo. A môžeme začať Afganistánom, ktoré je jedno z najbohatších krajín na nerastné suroviny ako zlato, zemný plyn alebo uhlie. Na druhú stranu Albánsko má na svoj počet obyvateľov najväčší počet vojenských bunkrov na svete. A napríklad také Alžírsko je najväčší štát v Afrike s najväčšou turistickou pohostinnosťou, keďže pozývanie ľudí domov majú v tradícii. OK, už máme 3 štáty. Let's go. Andorra má jednu z najnižších daní z pridanej hodnoty na svete. DPH sa tu pohybuje od 1 do 12%. Antigua a Barbuda má najnižšiu mieru samovrážd na svete. Angola je jedna z najbohatších zemí v Afrike, kde je zakázané fotiť si parlament. Argentína je najväčšou konzumáciou mesa. A taktiež stade pochádza Messi. Schválne ľudí, kto je lepší. Messi, to je Ronaldo. Arménsko má najstaršiu katedrálu na svete. Austrália má jednu z najväčších dobrovoľností ľudu, napríklad do požiarníctva, záchranárstva alebo občianskych združení. A rakúske hlavné mesto Viedeň bolo vyhodnotené ako Viedeň životom na svete. Azerbajdžan má najviac bahaných sopiek a Bahamy majú ako jedna z mála štátov na svete pláže s ružovým pieskom. Bahrajn je najpriateľskejšou krajinou pre začínajúcich podnikateľov s 0% daňou z príjmu. Bangladeš má najviac riek. Bielorusko je najväčším milovníkom jedenia zemiakov. Barbados má najsilnejší pás v Karibiku. Cože? Brusel je hlavné mesto Európskej únie a Belize má vo svojom okolí modrú dieru. Takže kto by si chcel zapáliť? Modrá diera. Benin je prvá africká krajina, ktorá prešla z diktátorstva na demokraciu. Bután má najfarebnejšie festivály na svete a Bolívia má najväčšie percento pôvodných obyvateľov v Južnej Amerike, a to viac ako 60%. Bosna a Hercegovina má po Monaku najmenšie pobrežie na svete, len 20 kilometrov. Ale furt lepšie, ak my Čechoslováci. Kde máme more? Nikde. Za to Botswana má najväčšie diamantové bane na svete. Minecraftiaci tak teraz už viete. Brazília má najviac živočíšnych a rastlinných druhov na svete. Brunei má najväčší rezidenčný palác na svete. Bulharsko je svetovo najväčším výrobcom ružového oleja. Burkina Faso je momentálne najväčším výrobcom bavlny a Burundi je krajina s najdrahším internetom na svete. Internet najdražší. Balíček, čo na Slovensku stojí 5 eur, stojí 5 eur. v tomto štáte 400 eur. Takže zase Vat. Sťahovať neodporúčam. Pobrežie Slonoviny je najväčším pestovateľom kakaových bôbov. Kapverdy sú jedno z najznámejších dovolenkových destinácií Európanov. A Kambodža je najviac buddhistický štát na svete. V Kamerune sa rozpráva viac než 270 rôznymi jazykmi. Cože? Kanada má najviac jazier na celej planéte. Stredoafrická republika je štatisticky najsmutnejší štát v Afrike a Čad je štát, ktorý sa na Čada aj podobá. V Čile sa odohralo najväčšie zemetrasenie v histórii ľudstva a Čína povedala, že ekonomicky druhá najsilnejšia krajina chová všetky pandy na svete. Kolumbia je najväčším výrobcom kokainu, Komory sú najväčším výrobcom Ylang Ylang a Kongo má najhlbšiu rieku na planete, a to až 220 metrov. Cože? Amerika je najväčším pestovateľom ananásov na svete a Chorvátsko je najnavštevovanejšou dovolenkovou destináciou. Tam som byl. Schválne, keď už niekto z vás bol niekedy v Chorvátsku, napíšte do komentárov, aké to bolo. Môj zážitok z Chorvátska bol hrozný a hovorím o tom v mojej animácii, ktorú máte v karte. OK, vráťme sa späť. Bývalý prezident Kuby Fidel Castro prežil najviac pokusov o vraždu v histórii. Cyprus je domovom najstaršieho vína, ktoré sa doteraz predáva, a Česká republika je krajina s najväčšou spotrebou piva na svete. Jeden vypije ročne v priemere 188. První místo. Je to najviac neveriaca krajina na svete a krajina s najväčším počtom pornoherečiek na 1 000 000 obyvateľov. Dobrá práca. V Konžskej demokratickej republike sa nachádza najväčšie lávové jazero na svete. Dánsko je momentálne najmenej skorumpovaná krajina na svete a Djibouti má najnižší bod v Afrike. Dominika je posledným kolonizovaným ostrovom v Karibiku a Dominikánska republika je jediná zem, kde sa dá nájsť Larimar. Takže takýto pekný šuter. Larimar. Banánov a Egypt má najmenšiu dopravnú nehodovosť v celej Afrike. What? Sa tam najpoužívanejší prieplav na svete, kde sa pred nejakou dobou zasekla loď a oneskorela tak celoeurópsky trh. Takže keď ti vtedy neprišiel tvoj vysnívaný Hello Kitty obal z AliExpressu, tak už vieš, jas mohol skončiť. El Salvador je krajina s najvyšším počtom vražd na počet obyvateľov. Ročne sa tam zavraždí 50 ľudí za 100 000 obyvateľov každý jeden rok. Rovníková Guinea je jediný africký štát, kde sa oficiálne hovorí španielsky. Eritrea je štát s najhoršími detskými pracami a Estonsko je prvá krajina na svete,
svete, ktorá zaviedla online voľby. Svazijsko je posledná funkčná monarchia v Afrike, jedna z posledných na svete a Etiópia je náleziskom najstarších ľudských pozostatkov. Fidži bola prvou krajinou, ktorá zaviedla GPS do svojho letectva a Fínsko má najväčšiu konzumáciu kávy na počet obyvateľov. A je to taktiež aj štatisticky najšťastnejší štát v momentálnej dobe. Francúzsko je dlhodobo najnavštevovanejšou krajinou na svete a v štáte Gabon sa nachádza prvý a jediný prírodný nukleárny reaktor. Gambia získala ocenenie za najslobodnejšiu mediálnu tlač a v Gruzínsku sa nachádza najhlbšia jaskyňa na svete. Cože? Nemecko má jedinú diaľničnú sieť na svete, kde je vo väčšine úsekoch povolená neobmedzená rýchlosť. Ghana má najväčšie ľuďmi vyrobené jazero na svete. Nemecko je štatisticky najviac sexuálne aktívny štát na planete. Grenada je najmenší štát, ktorý vyhral olympijskú medailu v histórii. Guatemala je najväčším pestovateľom kardamómu a Guinea má najväčšie ložiska bauxitu. Guinea-Bissau je jediná portugalsky hovoriaca krajina s muslimskou väčšinou a Guyana je jediná juhoafrická krajina, kde je angličtina úradným jazykom. English. Prvá a jediná krajina na planéte, ktorá sa sama oslobodila od otroctva a Vatikán má ironicky najväčšiu kriminalitu na svete na počet obyvateľov. Je to len kvôli tomu, že ten počet obyvateľov je extrémne malý. Cože? Statisticky robí z Vatikánu 5. najkriminálnejší štát na svete. Cože? Prvou krajinu na planéte, ktorá zakázala fajčenie na verejnosti, takže tradičným Čechom túto destináciu určite neodporúčam. A Hongkong má najviac Rolls-Royceov na počet obyvateľov na svete. Maďarsko má najväčší systém termálnych jaskýň a Island má najnižšiu úmrtnosť novorodencov. Je to taktiež štatisticky najbezpečnejšia zem na planéte. Cože? To chci. Před třetí světovou. A najväčší filmový priemysel na svete, ktorý každoročne vyrobí viac ako 2000 filmov. A vedľa Indonézia má vo väčšine školách najskorší začiatok výuky na svete o 5:30 ráno. Takže vy všetci harantia, čo vám zvoní budík o 7 ráno a ste naštvaní, že musíte ísť do školy, ktorú máte hneď na vedľajšej ulici. Len si spomente na kidov v Indonézii. Irán je najväčším pestovateľom šafránu, Irak je krajina s najväčším počtom teroristických útokov a Írsko má najväčšiu používanosť internetu. A to až 99% ľudí. Izrael je jediná krajina na svete, kde sa hustota lesov zvyšuje. Takže štát viac stromov zasadí, než vyseká. A Taliani majú najviac pamiatok zapísaných v UNESCO. Jamajka je rodiskom najrýchlejšieho človeka na svete Usaina Bolta a v Japonsku sa nachádza najrušnejší prechod prechodcov, kde niekedy prejde v jednom momente aj cez 3000 ľudí. Jemen má najväčšiu rodovú nerovnosť na svete. To znamená, že ženy majú najmenej práv oproti mužom. A Jordán susedí s mŕtvým morom, najslabším morom na svete, ktoré je tak slané, že keď sa na neho položíte, tak zostanete plávať na hladine. Kazachstán je najväčší vnútrozemský štát na svete a pochádza stade Viktor Šin. Za to Keňa je najväčším vývozcom čierneho čaju. Kiribati sú jediným štátom na svete, ktorého ostrovy sú rozložené na všetkých 4 pologuliach a Kosovo je najmladší štát v Európe. Kuwait má najsilnejšiu menu na svete, v Kyrgyzstane sa nachádza najväčší les valašských orieškov a Laos je historicky najviac zbombardovaná krajina na svete. Lotyšsko je štát s najväčšou konzumáciou alkoholu na svete. Každý človek vypije v priemere 13 litrov alkoholu každý rok. Má najstaršie stálo obývané mesto. Lesotho má najvyššiu samovražednosť na planéte. Každý 1300 človek sám odíde zo sveta každý jeden. Liberia je prvá krajina v Afrike, ktorá mala ženskú prezidentku. Libia má najväčšiu mieru dopravnej nehodovosti na svete, čo je celkom sranda, pretože susedí zo štátu nehodovosti najmenšia. A Lichtensteinsko je jediná krajina na svete, ktorú si za 70 000 eur na noc viete prenajať pre samého seba. Čo by ste s týmto štátom robili vy, keby ste ho mali prenajatý len a len pre seba? Napíšte dole do komentáru. Pobýval jsem tam. Z najstarších doteraz používaných jazykov sveta. V Luxembursku má najvyššiu mieru vlastníctva aut a na Madagaskare sa nachádza viac než 50% všetkých chameleónov. Malawi má najväčší počet detských svadieb. Každý druhý studenec v tejto krajine má pod 18 rokov. Toto je doslova, že lomeno Mary v reálnom živote. Malajzia má najväčší krvavý objazd na svete a Maledivy sú najplacatejšou krajinou na planéte. Najvyšší bod týchto ostrovov meria len 2 metre, čo je dosť málo, keďže druhý najplacatejší štát, Katar, má najvyšší bod 28 metrov. Mali má najmenší počet policajtov na počet obyvateľov. Len jeden policajt na 2600 ľudí. Malta je jedna z mála štátov v Európe, kde sa jazdí vľavo
A na Cože? Marshallových Vlevo? ostrovoch sa testovala najsilnejšia americká bomba Castle Bravo. V Mauritánii sa nachádza najväčšie vrakovisko lodí, Maroko je najväčším vývozcom konopy a Mauritius je ocenená ako najlepšia destinácia na svadobné cesty. Takže keď tu mám v publiku nejakých snúbencov, už viete kam ísť. Sorry bro, naše 3 štáty naspäť veriť. Mexiko je krajinou s najväčším počtom taxislužieb a v Mikronézii môžete nájsť tých najväčších krabov. Moldavsko je najmenej navštevovaná krajina v Európe a Monako má najvyšší priemerný vek, a to 87 rokov. Je to taktiež najhustejšie obývaný štát sveta a 480 ľudí na kilometr štvorcový. Mongolsko je naopak štát s najmenšou hustotou obyvateľstva. Len 2 ľudia na kilometr štvorcový. A Montenegro má spolu s Holanďanmi priemerne najvyšších ľudí v Európe. A Mozambik má ako jediný štát vo vlajke strelnú zbraň. Myanmar je jeden z mála štátov na svete, kde si čas kvôli zvláštnemu časovému pásmu musíte namiesto hodín posunúť aj o minúty. A v Namibii sa nachádza najstaršia púšť. V Nauru je najviac stručných ľudí na svete a najviac fajčiarov. Dajme si ruku na srdce, každý máme kamaráta, ktorý by sa tam cítil ako doma. A v Nepále sa nachádza najvyššia hora na svete Mount Everest. Holandsko je najlepšia anglicky hovoriaca krajina ako druhý jazyk a na Novom Zélande nájdete najstrmejšiu rezidenčnú ulicu na svete. V Nikarague ulice nemajú žiadne mená a Niger má najmladšiu populáciu na svete, kde polovica všetkých obyvateľov má pod 14 rokov. Nigéria je najväčším filmovým producentom v Afrike a druhým najväčším na svete. A toto je ukážka z ich filmovej tvorby. OK, to asi stačí. Severná Kórea je najuzatvorenejšia krajina sveta, kde nikto nemá prístup k zahraničnému internetu a z ktorej útek je trestaný koncentračným táborom. Je to taktiež aj najmilitarizovanejšia krajina a zároveň najmenší štát sveta, ktorý má jadrové zbrane. Macedónia je jediný štát bývalej Jugoslávie, kde pri rozdelení nebola vojna. Norsko je momentálne hodnotené ako štát s najlepšou životnou úrovňou na svete a Omán je štát, kde je fajčenie vodnej dymnice kultúrnou tradíciou. Pakistan má jedinú úrodnú púšť na svete, Palau sú ostrovy s najprísnejšími trestami za znečisťovanie prírody a Palestína pestuje na viac než polovici svojho územia olivový olej. Panama má prieplav, ktorý rozdeľuje Severnú a Južnú Ameriku. V Papua Novej Guinei sa rozpráva najviac jazykmi na jeden štát, cez 850 jazykov a Paraguay má najväčšie námorníctvo zo všetkých krajín, ktoré nemajú prístup k moru. Jo, takže tak. Peru má Machu Picchu, Filipíny majú najdlhšiu podzemnú rieku a Poľsko má prvý naopak obratený dom na svete. Portugalsko má najstaršie knihkupectvo, Katar má najlepšie ocenené aerolínie a Rumunsko má najväčší parlament na svete a taktiež Top Geo. Breathe Air! San Marino je prvá krajina na svete, ktorá spustila poštové služby, Saudská Arábia má najviac ropy na svete a Senegal má takéto rúžové jazero. V Srbsku sa vyrobili prvé hodiny v histórii, Seychely majú najmenšie hlavné mesto na svete a Sierra Leone má najväčšiu úmrtnosť novorodencov. V priemere každý 12. novorodenec umrie. Rusko je najväčší štát na svete a nachádza sa tam najchladnejšia obývaná dedina na planéte, kde teploty dosahujú až do minus 70 stupňov Celzia. Rwanda má najväčšie zastúpenie žien v parlamente a na Svetom Krištofe a Nevise si môžete legálne kúpiť občanstvo. Prečo nie? Jenom základku, jo? A koupil jsem si typu. Svätý Vincent a Grenadíny majú najväčšiu botanickú záhradu na severnej pologuli. Samoa je štátik, z ktorého pochádza mama známeho herca The Rocka. Singapur má prvú nočnú zoologickú záhradu a Slovensko je jediný štát na svete, ktorého hlavné mesto hranicami susedí s 2 štátmi. A taktiež je to najväčším výrobcom auta počet obyvateľov. Slovinsko má najväčšie percento chráneného územia v Európe a druhé na svete. Šalamúnové ostrovy majú najväčší vyvýšený koralový atol a Somálsko je najchudobnejšia krajina na planéte. V Južnej Afrike sa uskutočnila prvá transplantácia srdca a Južná Korea bola donedávna jediná krajina na svete, kde mali deti pri narodení automaticky 1 rok a každý 1. január sa dieťaťu pridával ďalší. To znamená, že deti narodené na Silvestra mali hneď deň po narodení 2 roky. To sa ale od leta tohoto roku zmenilo a už sa to počíta tak ako všade inde. Takže niektorým Korejcom tento rok proste ubudli 2 roky. Cool, že jo? Južný Sudán je krajina s najmenším pokrytím elektriny na svete. Len 7% obyvateľstva má prístup k elektríne. V Španielsku sa nachádza najstaršia doteraz fungujúca reštaurácia na svete a Sri Lanka má najstarší človekom zasadený strom, ktorý rastie už 2300 rokov. Sudán má najviac pyramíd na svete, sorry Egypt, not today. Surinam je percentuálne najviac
zalesnený štát a Švédsko má najviac ostrovov na planéte. Švajčiarsko je najviac inovatívna krajina na svete a Sýria má najstaršie hlavné mesto. Tadžikistan má najvyššiu priehradu, v Tanzánii sa nachádza najvyššia hora v Afrike, Mount Kilimanjaro, Thajsko je najväčším vývozcom ríže a Timor-Leste má najnižšiu priemernú výšku obyvateľstva. Priemerný obyvateľ tu má len 155 cm. Togo má v každej nemocnici bylinkárov, pretože je to u nich tradičný spôsob liečby. Tonga je jediný štát v Pacifiku, ktorý nebol nikdy kolonizovaný a Trinidad a Tobago je najväčším vývozcom asfaltu. Tunisko je najväčším výrobcom olivového oleja, Turecko je zasa najväčším vývozcom lískových orechov a Turkmenistan je jediná krajina na svete, ktorá nepovoľuje iné farby auta, než je biela. Takže keby som tam chcel ísť so svojím autom, tak mám veľkú krásnu smolu, pretože nikdy si na svoje auto nebudem dávať bielu fóliu. Fuj. Tuvalu má najmenšiu ekonomiku na svete, Uganda je krajina s najväčšou koncentráciou primátov a Ukrajina má v hlavnom meste najnižšie položenú metrostanicu. Táto stanica v Kieve sa nachádza 105 metrov pod zemou. V Spojených arabských emirátoch, konkrétne v Dubaji, sa nachádza najvyššia budova na svete a v Spojenom kráľovstve vznikol momentálne najrozšírenejší jazyk. Angličtinu ovláda približne 2 miliardy ľudí po celom svete a toto číslo sa rapidne zdvíha. Spojené štáty americké držia rekord za najviac tverkujúcich ľudí na jednom mieste. Proste America. A Uruguay bol prvým štátom na svete, ktorý giveawayol notebook každému jednému študentovi. V Uzbekistane sa nachádza najrýchlejšie miznúce jazero na svete, na Vanuatu sa nachádza najprístupnejšia sopka a Venezuela má najvyšší vodopád na svete, ktorý je vyšší ako Burj Khalifa v Dubaji. Vo Vietname sa nachádza najväčšia jaskyňa na planéte, takže parádna destinácia pre ďalších Minecrafťákov. Zambia je štát, kde český badateľ našiel ako prvý ich najznámejšie vodopády a Zimbabwe má najväčšie umelé jazero na svete. OK ľudia, takže toto bol posledný štát v liste. Snad som vám všetky tieto fakty povedal čo najrýchlejšie a dúfam, že ste sa naučili niečo nové. Keď toto video pozerá nejaká trieda v škole, tak pozdravujem pani učiteľku, dobrý deň prajem, pripomínam domácu úlohu. Ale keď toto video pozeráte kdekoľvek inde, tak vás iba chcem poprosiť, aby ste mi hodili like a odber, ale hlavne odber,